keď už nestíhame s pojmovým aparátom vedy a filozofie podobne, je ezoterika. Praktika. U ezoteriku vieme podeliť na časti. V ezoterike sa uplatňovala zásada línia spoznaj seba a svoje okolie. No, to znamená, prvá etapa, ktorá trvala možno 10, 12, 15 rokov, bolo spoznávanie toho, čo je okolo nás. No. Prenikli sme do seba, cez šedú koru veľkého mozgu a rané štádio klinické smrti sme mohli expandovať. A obrovskou rýchlosťou, lebo problém, keby sme išli cez normálne vedomie ľudské a nie svet mŕtvych, tak by nám to trvalo strašne dlho. To znamená, našli sme zrýchlovať cez svet mŕtvych, kde sa nám z 20, 30, 50 a začali sme veľmi rýchlo prenikať do hĺbok kozmu. Naplnili sme ďalšiu ideu, alebo rozbili sme ideu tak do frasa, prečo by som ja mal byť na tejto planete v tomto skleníku zavretý na večne a nespoznal to, čo je okolo mňa za svojho života. Prečo by to mali po mne ďalšie generácie spoznať? Ja musím nájsť spôsob rýchleho, efektívneho cestovania kozme, aby som spoznal priestor 10 umocnené na 300 km. No a to sme v podstate dosiahli. To znamená, že sme skúmali, sme cestovali psychicky, bádali jednotlivé oblasti, pomenovali sme si ich podľa makiet, ale netvorili sme nič v podstate. Prinášali sme informácie, ako, kde, čo organická hmota dosiahla, ako funguje, kam sa po zániku organické hmote uberá, prečo je v kozme organická hmota. Toto obdobie skončilo. Zastavili sme sa. Prečo sme sa zastavili? Zastavili sme sa preto, lebo naše možnosti chemických látok a vyrábaných z tuku ďalej moc nemôžeme, lebo by sme sa zničili. Ďalej našli sme, čo sme potrebovali UFO-robov, vzor, ktorý je vhodný, ešte nami chápateľný. Už dneska máme vzor nejaký, ktorý zomierajúca osoba je záznam priniesla zo sveta mŕtvych alebo zo sveta cez priestor 10 umocnené na mínus 60, 70, 80, kde to je nebezpečné a devastačné, dezintegračné. Priniesla niečo, čo boli nejakých 10-20 guličiek pospájaných nejakými paličkami. Je to z hlbočín obrovského kozmu, kde sa je umocnené na 3 milióny alebo 3 miliardy, to máte v zásade jedno. A zorientovali sme sa v tomto obrovskom priestore, nabrali sme skúsenosti, tak, jak sa malo postupovať, tak, jak nepostupoval František Bardoň, na to doplácal, my na to nedoplatíme. Môžeme čestne úprimne povedať, došli sme na také hranice, na ktoré sme schopní a dokonca sme ešte otvorili aj niečo iného, kde samozrejme nelozíme my, ale našli sme dokonca techniku, jak to robiť. A na čo nám to je, keď donesieme niečo netradičné a nerozumieme tomu, môžeme to len uctievať, velebiť, aj takto potom generácie po nás bastardia. Sú prirodzené hranice nutnosti a možnosti, ktoré nás zastavili. A to zastavenie znamená nie koniec, ale cesta realizácia, cesta spoznávania. Tá je svojím spôsobom u konca a cesta zrealizovania toho, čo sme na tej ceste spoznali. A to je fáza, ktorou teraz bežíme v podstate To znamená, zopakovávame si to všade cieľom dnešnej ezoteriky v našom podaní je vytvoriť mimoriadne dobrý systém nácviku ezoteriky. A
na tom v podstate pracujeme. Áno. To znamená, a vrcholom tohoto praktického systému je čo? Kvantovaná duša, niečo nadčasové, niečo schopné, a to je časom, a znovu zrodiť. Áno. Tu sme, to si musíme naprogramovať do svalových platničiek. Svalových platničiek sa skoncentrovať, dať si tam prudkárstvo, aby sme vedeli, do aké hĺbky musíme ísť v tomto systéme, čo to musíme zbudovať kvantované, všetko pre kvantovanú dušu bude treba budovať tak, aby kvantovaná duša po smrti mohla robiť funkcia záležitosti, ktoré my nemôžeme robiť z dôvodu chorobnosti alebo z dôvodu iného. Kvantovaná duša spĺňa požiadavky venovať sa za svojho života niečomu nadčasovému, niečomu jedinečnému, skvostnému, dávajúcu šancu zrealizovať v teológii alebo sci-fi znovu zrodenie, nielen ako reinkarnácia, doletia informácie, natrepú sa, obsadia psychiku a zrealizujú sa.